Dneska sa nachádzame na slovensko-českej hranici a touto akciou chceme upozorniť na našu pretrvávajúcu energetickú závislosť na dovozoch energetických surovín zo zahraničia. Existujú už rozumnejšie riešenia, ktoré máme k dispozícii, a to sú hlavne energetická efektívnosť, úspory energie a obnoviteľné zdroje. Celá debata posledných mesiacov sa točí iba okolo toho, odkiaľ zabezpečiť dodávky energií, ako je plyn, ropa alebo uhlie. Nerieši sa pritom skutočný problém, ktorý je na stole, a to je naša pretrvávajúca závislosť. Budúci mesiac budú hlavy štátov Európskej únie rozhodovať o Európskom klimatickom a energetickom balíku pre rok 2030, ktorý dáva vládám Európskej únie jedinečnú šancu zbaviť sa dlhodobej závislosti na dovozoch energií a orientovať sa práve na energetickú efektívnosť a domáce obnoviteľné zdroje. Slovensko má veľký potenciál v oblasti energetickej efektívnosti, ale takisto aj v obnoviteľných zdrojoch. Bohužiaľ ho doposiaľ nevyužíva, ale my pevne veríme, že v júni sa táto situácia zmení a pôjdeme konečne dopredu. Pokiaľ by naše krajiny prijali ambicioznejšie ciele pre ochranu klímy, úspory energie a využívanie obnoviteľných zdrojov, tak okrem toho, že výrazným spôsobom pomôžeme zlepšeniu životného prostredia, pomôžeme takisto aj zamestnanosti a zníženiu cien energií. Riešením nie je zmeniť distribútora, ale zbaviť sa závislosti.